Ahojte. V dnešnom videu si povieme, ako sa dá šetriť aj pri nízkom príjme. Ak máš pocit, že po výplate ti nič nezostane, tento obsah je práve pre teba. Dám ti 7 praktických tipov, ktoré môžeš začať používať hneď dnes. Poďme na to. 1. Poznaj svoje výdavky. Prvý krok k šetreniu nie je šetrenie, ale vedieť, kam tvoje peniaze idú. Sleduj si výdavky aspoň 1 mesiac. Použij aplikácie ako Spendy, Wallet alebo obyčajný zošit. Rozdeľ výdavky na povinné, nájom, strava, doprava, nepovinné, kávičky, oblečenie, zábava. Už len to, že ich uvidíš čierne na bielom, ti otvorí oči. Tip číslo 2. Stanov si cieľ. Šetrenie bez cieľa je ako beh bez cieľovej pásky. Povedz si, chcem ušetriť 200 eur za 3 mesiace, alebo chcem mať rezervu na nečakané výdavky. Keď máš cieľ, ľahšie sa rozhoduješ, či niečo kúpiť, alebo radšej nie. 3. Začni s malou sumou. Nemusíš nešetriť 100 eur mesačne. Začni s 5 alebo 10 eurami. Dôležité je vytvoriť zvyk, nie veľkosť sumy. Použij automatický prevod na sporiaci účet hneď po výplate. Peniaze si ani nevšimneš a za pár mesiacov budeš prekvapený, koľko sa nazbieralo. Tip číslo 4. Nakupuj s rozumom. Nechoď do obchodu hladný a bez zoznamu. Klasická chyba. Sleduj akcie a zľavy, ale nekupuj len preto, že je niečo lacnejšie. Skús si spraviť týždenný jedálniček a nakupovať len to, čo naozaj potrebuješ. A pozor na malé výdavky. Káva za 2 euro denne je 60 eur mesačne. Tip číslo 5. Predplatené služby a členstvá. Skontroluj si svoje predplatné. Netflix, Spotify, Fitko, apky. Používaš ich naozaj všetky? Ak nie, zruš ich aspoň na 1-2 mesiace. Uvidíš, či ti budú chýbať. Tip číslo 6. Zaráb niečo navyše. Ak máš málo príjmov, niekedy sa nedá len šetriť. Treba aj zarobiť viac. Skús freelance prácu, grafika, preklady, písanie textov, predaj veci, ktoré nepotrebuješ. Mikrobrigády, upratovanie, venčenie psov, pomoc seniorom. Aj 50 eur mesačne navyše vie veľa zmeniť. Tip číslo 7. Využij slovenské benefity a zľavy. Nehanbi sa poobzerať po pomoci. Príspevky od štátu, napríklad príspevok na bývanie. Študentské alebo dôchodcovské zľavy. Výmeny a komunitné skupiny. Napríklad darujem za odvoz na Facebooku. Šetrenie pri nízkom príjme nie je o tom, že si všetko odoprieš. Je to o kontrole nad peniazmi a vedomých rozhodnutiach. Ak ti toto video pomohlo, daj like, odber a zdieľaj ho s niekým, komu by mohlo pomôcť. A do komentárov mi napíš, aký je tvoj najlepší tip na šetrenie.